Volám sa Dia a som zakladateľka jazykovej školy Oktáva a toto je Baška, zakladateľka manažmentu. Spoločne sme vytvorili jedinečný program pre mami vracajúce sa po materskej do práce. Vytvorili sme jedinečné prepojenie jazykového kurzu Oktávy, manažmentu a tiež komunity. V rámci jazykového kurzu sa budeme venovať práve témam, ktoré sú vám, mamám, veľmi blízke. Každá jedna hodina má konkrétny cieľ, budeme sa baviť o prípravách na pohovor, o tom, ako zvládnuť rôzne prezentácie a tak ďalej. Hodiny sú jedenkrát do týždňa, čiže naozaj je to zvládnutelné a sú v skupinkách po 4 až 5 žien, preto aby sme zároveň vytvárali aj tú komunitu. Aj vás čaká návrat do práce po materskej. Čaká nás nástup detí do škôlky a do školy a s tým spojených mnoho emócií a naozaj nastavenie novej logistiky. A ja sama z vlastnej skúsenosti viem, aké je to náročné a aký strach prežívame a zároveň vieme, že príde moment, keď budeme musieť hovoriť po anglicky. Aby sme tento strach zvládli, pretože všetky sme ho cítili a cítime, práve preto sa budeme stretávať a pripravili sme pre vás tento jedinečný program.